rozbila, mám diamant, a ešte tu nemá nejaký cigaň. Ja som mu to rozbil, mám diamant. Kto chce diamant zdarma, ale dáte mi tomu 2 diamanty. Dobre, čaute ľudze, ale tak, kde je železo, rebrík, rebrík. Diamant šlohne, rozbijem mu to tu, aj zlový smrdlavec. More, nemôžem tomu cikanovi to rozbiť. Cikanko, cikanko, syn sa na mňa chce portnúť. Syn sa na mňa cika, more. To nemôžem rozbiť, som mu to rozbil, som mu rozbil jednu cedulku, viacej nešlo, dostal som diamant. Mrakodrap zoberiem domov. Tam nerešpa, tam to nemôžem, chcel som to rozgrifovať, nejde to. Ideme do endu. Ty pana, ja som náhodou padol do endu. More, ty kanto na mňa tak ukáža, beriem ti domov. Som v ende, ja neviem na čo, ale tam vyvečerujem. Ja som padol do nejakej diery. Som bol len. More, ale ten cikan... Kde sa zobral gas? V ende. Ktorý debil ho sa spavnul? Tu a strieľať. Na čo sa to neviem? More, napíš to správne. Cikan. More, ten už ma podpálil, ten debil ma podpálil. Domček vyčarujem. Vyčarujem doma, idem na železo. Tam má železo. Kde mám krompa? Zoberiem Dejovi železo domov, bude mať radosť. Dejo, železo. Už tu není železo, ja som to rozbil. Máte také žrádlo? Ja mám železné stejky, chcem stejkať. Tu máš, ja som... More, choď turmi, turbo. More, tam je gaz zabil. Kde si, turbo? Turmi. More, kde si, cikanko? Turbo, syn. Daj mi žradlo, dechyňam už. Už len jedno srdiečko mám rýchlo. More, chcin portni ma, chcine. Chcin portni ma, díky. More, ja som tu bol te chcipať. More, turmi ma chce portu, cikana, more. Tu máš radlo, cikanko. Som sa napapal, more. Papajte, cikanko, normálne. Nie, nesaď ma tam, Lukáš, poď. 4 srdiečka, ale ja mám tam... Dobre. Lukáš, otoč sa. Padneš tam. Som ťa tam... Sorry. Daj ty zdarma, železo. Kúpite, mám železo. Ja mám železné nohavičky. Som železný. To na mňa, Lukáš, sorry. Kúpim som železo. Mám železo. Ja budem náhodou moje veci. Ber si to. Počkej, lava je moja. Ber si to, cikanko, more. Kde je ten turbo? Hadem ti to do jamky. Nehaj si to. To je moje. Ale ten železný vozík mi vrátiš, lebo to mám Dežovi. To Zlatých Moraviec. Nie. U mňa na autodrahu, u mňa na drahu. Budeme sa hrať. Ja máme Juder 4. Vozík je môj. Zober si to, Lukáš, kde si? Dole, ja mu hádžem, to mám pri sebe. Tu sú tie veci. Tu máš mrkvičku. Tak ja ti ho vytočím. Počkaj, ja to tam dám. Nie, ty... Dobre, hodím ti tam. Počkaj, ostaňte tam. Urobíte mi radosť, počkajte. Píjaj ma. Nerob. Ostaňte tam na chvíľku. Keď si kan ma vpí, takže ja som dobrý človek. Ostaň tam, nikto sa na mňa nepočujte. Ja mám iba so niečo išlo pre niečo. Bude 3. Chcipáci! Ako chcipánci, more? Chcipáci, kde ste chcipáci? Chcipáku. Čau, turmy! Ako? Prídem k vám. To je tam hore. More, padám do ryti! More, čau, turmy! To ste nemali. More, čau, turmy! More, kde je ten cigán, kde je tá cikanka? Počkaj. A cikanka je podo mňou, more. Toto ste nemali dať.
Hore, cikanka ide hore, zabijeme ho. Dostrelíme ho. Počkaj, nie som tu. Počkaj, no však dobré, ale... Počkaj, padni. Komando! Padni tam. Kurmy, more, nemám železo. Hoď ho dole, hoď tu cikanku. Ale to. Že sa... Ja vám zasypem ho. Neprvokrvo, padni z ostrova. Ja. Železo, hodím ti železný, môže sa vyštúrať hore, hodím ti železo dole. More, ten cikan niekde. Idem mu helpnúť. Cikanko, more, čo tu robíš? More, Vietnamče, cikanko. Hore, cikanko. Te vrátiš mi moje železo. Cikanka, keď mi nevrátiš železo, tak budem nahrávať nahnevaný. Ale nedočkaj, hodím ti do tej jamy. Tepla na mňa. Hore, cikanko, portne ma, chcem palku portne. Ej. Počkejte, jen som tu. No ideme dať čo točiť, či nie? Však mali by sme, len ty nechceš zaplatiť. O, prečo vy nezaplatíte, prečo by som mal ja? Však ale ja nemám teraz. Ty nikdy nemáš problém v tom, vieš. Nie, mám euro. No tak pošli jej 50 centov. Počkaj, no, počkaj, 3, 2, 1, poď tam, poď. Ale... A však tu len na chvíľu do... Daj tam 20 centov. Ukáž. Čo bys rád? Daj tam 20 centov. Nedá sa. Toľko minimálne. Euro. Pýtaj sa Skrillexa. Skrillex? Taký tu není. Dubstep. Napríklad. Dubstep. PewDiePie. On je Štefan. To je PewDiePie. On je Štefan. PewDiePie. Lukáš, kde si? Vriti, Tomáš! Mysni dole! Mysni dole! Mysni dole! Ty tam Mysni pôjdeš. dole! Mám knop. Ty tam ideš. Kámo, ty tam ideš, bro. Poď, ne- Ver tomu, že ty tam pôjdeš. Ale nemám tu Federphone. Dačkaj. Nemáš Petrfónka. Keď ma tam skončíš. Poď, rýchlo, zober si veci. Daj mi to, vráť to. Však nič nemám. Nie. Ja som mal plný invent. Aha, Ty môžeš napísať back, ty špina. áno. Ty špina. Ups, vyjatý. Ti môžem na takomto serveri. A nebaví, je tu málo hráčov. Ideme na Rytmusa. Nemám meč. Hahaha. Ja mám. Však som ti dal. Bo si mi nevrátil môj. Vráť. Ne, Skrillex ho má, ten hajzlík. Tak ho zabij. No, rýchlo, príjmi. A Skrillex Čo? to není? Ja som na spavne, ty hovno. Tak nespávam. Kde si? Riti. Promiňaj, Riči. ideme rozprávať reklamu. Ideme robiť line stream. Máš kantera. A mne to seká. Tak dobre, teda zaplatím, zaplatím. Ale iba euro, to bude na 8 dní, ale tak pekne. Nepočuť ťa, kacín, kcín, nepočuť ťa, kcín.
Toto máš na hovno urobené. Ha, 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 ha. Čo mám? Čo? Kalika, Ale nejdu. kalika, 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 Kde si, Kalika? kalika, Kde si? kalika, kalika. Ahoj, kčin. Kalika, kalika, kalika. Našiel som dia. Nejde. Čo, ona je tvoja fanúšička, nebodaj? No. Štefanko. Tak kto Štefan? Kto je to Štefan? To je Skrillex. Ja, Štefanko, Štefan. Nehovoril si, že je to Andrej? Aj. PewDiePie, PewDiePie. MG. To sa bugol do steny, ty hovno. Oh shit. Ja stojím na Ja som stal na onom. Padlo. Tak to je pánka. Ne! Jo! Ne! Jo! Som zabil teda. Prasto pišta, čo mám ender chestke? Nemám právo na ender chestku. Počkaj, kúpim si od teba sugarcane. Haha, mám sugarcane. Nejaké tu lacné vôľky to predávajú za 10, ja si toho kúpim 1 500, nemáš dostatok peňazí. Si zabil. Poďme na bossa. Kalika! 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 Máš? Tak daj mi ale meč a vybavenie. Kalika! Koľko to? Kalika! 4. Kalika! 4. Kalika! Potrebuješ 4 susedí. Áno. Kalika! Kalika! Jaký kalika tu je? Kalika! Kalika! Mečok som ti dal. Kalika! Kalika! Čau Kalika! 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 Ja viem, že za mnou. Je to špina, ale tak čo už s ňou. Daj mi meč. A. Kalika špina. Prečo sem, ty debil? Kaká je prilba? Klikneš s týmto s enderperom na bloku, tak nejde. Poďme, poď. Oh, boss! Čau, boss! Jak sa máš? On ma odhodí. On ma odhodí. Drž hubu, drž hubu. Drž hubu, drž hubu. Ty máš luk, ty hajzel. Ty hajzel, ty máš luk. Ja zdechnem. Mama! Smola, už to zdrhol. No len sa s ním popasol. No tak keď ty máš lúga, dia vybavený. A už nemá veľa života, kde má Jana. Ne, Kalika. Ja,
Však zobral si tú hviezdu, vážne? Ne. Nemám. Nemám, mám tu iba, pozri. Sekeru, endperly, meč, sugarcane, raily, mrkvy, chrompač a sugarcane. Kalika, zdechni Kalika. Kalika, zdechni! Kalika! Kalika, ty! Daj mi pravo do resky a budem tu hrávať. Ó, to je tvoja frajerka. Jaj, to je tá, čo si mi hovoril dneska v škole a niečo. Daj poviem. Kalika. No ešte ne. Počkaj, daj mi sklo, máš sklo? Požičaš. Chcem si ísť urobiť dom. Ale však zaplatí. Zaplatím, keď mi dáš sklo. Dobre, koľko? 5. Čo, takú? Ne. A môže byť. Ne, 5 skla iba. To máš toľko skla, ty vole. Ty si postiž, to máš toľko skla. Dobre, tak švihaj. Kalika! Debili, vidím. To ani crafting table nemôžem otvoriť. Ty si debil, daj mi crafting. Pusti ma. Nie, daj mi crafting table. Crafting table! Crafting table. Crafting table, crafting table, crafting table, crafting table. Nie doma. Však dobrečko zaplatíte. Nevýhadný obchod. Mhm. Vieš čo? Vieš čo? Čakaj. Čakaj. Mám pre teba prekvapenie. Nie. Tam crafting. No ja sa dá zobrať z crafting table, keď Mám pre teba prekvapenie, pozri. Bum. Ja mám krompáč. No i iba zapad. Ty, pozri, čo mám v paprčí. Kúkaj na to. Mrkaj. To ty nemáš, čo? Hviezdu, no teraz som ju použil. Chcel som si ju nechať. Ja mám 6. Wow. Čo? Ty debil, nejdem ani hovno ti zaplatiť, ty debil. Dobre, čakaj. Drž hubu, inak ti nič nezaplatím, ty debil, hlúpy, dementný. Ty nadzačaš? Že ti to stále hovorím, ale neviem prečo. Ty si dobrý debil, ty vole. Lebo keď Skrillex hovorí stále, dočkaj. A
Ale čo tu není? Ty si dobrý debil, bro. Poď volať, Štefán. Štefanko. Neprejdeš, Janko, neprejdeš. Je tu Štefán, ale dobre. Štefanko, neprejdeš. Relax. Janko, neprejdeš, Janko, neprejdeš. Keby si postíháci prvého stupňa, čakaj. Čo robím? No nie, nie. Relax. Čo je cekonné? O, konečne. Neprejdeš, Janko, neprejdeš. Však idem. Janko, idem, Janko. Kredit, Janko, neprejdeš. Nevieš, kaj to je? No. Ježiš, ty si to natáčal, ty Magor, ty si dobrý. Neprejdeš, Janko, neprejdeš.